Čokoľvek máte v pláne, nedávajte svojej kreativite žiadne hranice a premente svoje nápady na skutočnosť. S partnerom, ktorý je vždy na blízku kdekoľvek na svete. S nami. Zdokonalili sme funkčnosť okien a dverí. Chápeme, aké dôležité je, aby okná a dvere boli bezpečne uzavreté. Alebo aby sa otvorili v správnom momente. Myslíme komplexne. Až po spoľahlivé systémy manažmentu budov a sme hrdí, keď vidíme, že naše výrobky spoľahlivo slúžia aj po mnohých rokoch. So skupinou spoločnosti Greč Unitas a systémovými značkami GU, BKS a Ferko máte k dispozícii ten najlepší tím, ktorý vám pomôže nájsť nové cesty a individuálne riešenia. Naši vynálezcovia čerpajú z viac ako 100 rokov skúseností a už v roku 1924 sme si nechali patentovať naše posuvné dvere. V roku 1938 revolučná okrúhla cylindrická vložka ovládla trh a naše produkty rýchlo dobili svet. Naše nápady boli úspešne použité dokonca aj na južnom póle a pri expedíciách do Himalájí. Produkty ako Trimatic a Jet 77 pokračujú v tejto úspešnej histórii. Na tejto tradícii hľadania riešení sa dodnes nič nezmenilo. Naši zamestnanci s nadšením sprevádzajú inovatívne projekty a v dialógu s našimi vývojármi nájdu riešenie každého problému. Nezáleží na tom, či ide o jednorazovú výrobu alebo veľkosériovú výrobu. S rovnakým nadšením pomáhame aj pri integrácii našich produktov do bežiacej výroby. Rozumieme vašim potrebám, pretože hovoríme vašim jazykom vo všetkých našich pobočkách po celom svete. A rovnako tak naša dátová služba pre kovanie rozumie požiadavkám priemyselnej sériovej výroby. Z vízií a dialógov s výrobcami a používateľmi vznikajú spoľahlivé produkty len vtedy, ak je výroba dokonalá. Na to máme ten správny tím, v ktorom sa počíta každý jednotlivec. Žijeme tímovým duchom. Každý deň. Všetci. To znamená, že každý prispieva svojimi skúsenosťami a nápadmi, aby sa optimalizovali pracovné postupy a zvýšila kvalita a hospodárnosť. Každý nápad vytvára náskok a prejavuje sa vo výrobe. Skúsenosti a know-how sa odovzdávajú od človeka k človeku. To je minimálne rovnako dôležité ako náš high-tech strojový park. Každý z našich zamestnancov si je vedomý svojej zodpovednosti a toho, aké dôležité je, aby naše produkty v prípade potreby splnili to, čo sľubujú, alebo jednoducho spoľahlivo a bezchybne fungujú po celej generácie. Nie nadarmo je skupina GU lídrom na trhu v oblasti viacbodových zámkov a expertom na panikové zámky. Perfektná výroba pre nás však neznamená len výrobu veľkých sérií, bezchybnú výrobu veľkých sérií, ale aj schopnosť realizovať individuálne malé série alebo špeciálne riešenia v najkratšom možnom čase. Neustále kontroly kvality v priebehu výroby zabezpečujú vysokú kvalitu našich produktov. Táto bezchybná kontrola našich vlastných vysokých nárokov je možná len vtedy, ak vyrábame tam, kde vyvíjame a testujeme. To znamená, že pri výrobe našich nástrojov nerobíme žiadne kompromisy a vyrábame ich sami. Naše výrobné závody v Nemecku, Francúzsku a na Slovensku zaručujú splnenie týchto vysokých cieľov.
Každá prevádzka má svoje špecifické výhody a spoločne sme silný tým. Výsledky priebežnej kontroly kvality vo výrobe sa prehlbujú v testovacom laboratóriu. Nové produkty a inovácie alebo sériové diely. Všetko musí spĺňať naše vysoké nároky, za ktoré ručíme. Od najmenších komponentov až po kompletné systémy. Môžete sa na nás spoľahnúť. Najvyššia kvalita je jedna vec, ale vieme, že produkt je dokonalý len vtedy, ak je v správnom čase tam, kde je potrebný. Či jednotlivých objednávok alebo celých nákladov kamiónov od objednávky až po dodanie garantujeme in-time service pre každého zákazníka po celom svete. Žijeme s odpovednosťou, čo znamená, že sme našim zákazníkom k dispozícii nielen pri plánovaní, ale aj dlho po ňom. Rozumieme vám, pretože hovoríme vašim jazykom. Pretože sme všade na svete blízko vás. To nás charakterizuje. Žijeme náskokom každý deň, všade a pre každého zákazníka.